Keď sa niečo deje na čate, na stavbe alebo v lese, nechcete to zistiť až po týždni. Evolvo Strong Vision Pro 4G2 je fotopasca a bezpečnostná kamera určená pre miesta, kde nemôžete byť každý deň osobne. Vďaka 4G LTE pripojeniu nepotrebuje Wi-Fi. Hneď ako zaznamená pohyb, môže poslať snímky priamo do telefónu, cloudu, na e-mail alebo FTP. V aplikácii Evolvo Cam zároveň vidíte záznamy, stav batérie aj silu signálu. Cez deň zachytí každý dôležitý detail. V noci vidí až na 25 metrov vďaka IR prísvitu 940 nanometrov. Fotografie až 36 megapixelov a 4K video so zvukom vám dajú jasný prehľad vodne aj v noci. Veľkou výhodou je vyberateľná 10 000 mAh batéria. Jednoducho ju nabijete cez USB-C, vymeníte v teréne a fotopasca môže pokračovať ďalej bez zložitej demontáže. Druhá generácia prináša praktickejšiu konštrukciu, lepší prístup k nanoSIM aj microSD karte a odolné telo s krytím IP65 pre vonkajšie použitie. Univerzálne riešenie pre prírodu, majetok aj vzdialené miesta. Majte všetko pod kontrolou.